2020 je zachovanie dvojpilierovosti s finančným rámcom na úrovni vyššej ako rok 2013. Prvý pilier priame platby, trhové opatrenia. Ako vravel pán štátny, na prvý pilier máme 2,7 miliardy eur v porovnaní s rokmi 2007 až 2013, kde bolo určených 1,95 miliardy eur plus priame platby vo výške 511 miliónov eur. Na druhý pilier máme určený balíček vo výške 2,45 miliardy eur. Toto je základný legislatívny rámec spoločnej poľnohospodárskej politiky. Takto budú vyzerať základné nariadenia o priamych platbách, o spoločnej organizácie trhov, o rozvoji vidieka a horizontálne nariadenie, plus budú prijaté samozrejme ešte ďalšie vykonávacie predpisy. Máme možnosť vyššie obálky z priamych platieb v rámci viazanej časti až do 13% obálky a 2% pre proteínové plodiny. A z 13% môžu byť podporované tie tzv. Citlivé sektory, ktorými sú obilniny, olejnaté semená, bielkovinové plodiny, rýža, orechy, zemiaky na výrobu škrobu, mlieko a mliečne výrobky, osivo, ovčie, kozie, telacie a hovädzie mäso, strukoviny, olivový olej, gusenice, piasky morušovej, ľan, konope, sušené krmivo, mel, cukrová repa, cestina a čakárka, ovocie a zelenina a nakoniec hladiny s krátkodobým zbiedaním. Ale ako už bolo povedané, to ešte nevieme detailne, nakoľko ešte nie sú známe všetky vykonávacie nariadenia, ale rada by som zdôraznila, že informácia z vedenia smerujú k tomu, že ministerstvo využije 13% maximum do živočíšnej výroby. Nová štruktúra priamych platieb bude mať v sebe základnú schému povinného zazeleňovania, teda greening, a významnú úlohu bude zohrávať aj definícia aktívneho farmára. Pričom priame platby neobdržia prevádzkovateľia letísk, športových a rekreačných ihrisk, železničné podniky, vodárne, realitné spoločnosti, kempy a podobné zariadenia, prijímatelia, ktorých poľnohospodárska činnosť tvorí nepatrnú časť ich činností, alebo ich hlavná činnosť nespočíva v poľnohospodárskej činnosti. Zdôrazňujem, že i naďalej budú sa musieť plniť podmienky krížového plnenia, tak doteraz, a otázky oprávnenej výmery tiež neboli zmenené. Pri tomto slajde by som vás iba nastavulo upozornila, že je potrebné dodržať retenčné obdobie, to je 3 mesiace od 1.6. a žiadateľ bude povinný chovať deklarované drobnice minimálne počas týchto 3 mesiacov, a ak by vám nebola niekomu ešte známa informácia, tak záväzné platby na rok 2013 už oficiálne vyšli 3.10. vo vestníku ministerstva pôdohospodárstva, ak by bol záujem, mám ho pri sebe aj k nahliadnutiu. Čo sa týka rozvoja vidieka, zatiaľ je známych týchto 6 priorít, ale rokovania ako na národnej úrovni, tak i na európskej úrovni stále prebiehajú. Aj na ministerstve bude jedno z interných finálnych stretnutí 21.10. Pričom základné leitmotívy alebo hlavné prvky sú zvýšenie podpory pre výskum a inovácie, zamestnanosť a ešte výraznejšia podpora prechodu informácií z dola nahor. Tie základní sledky sú tieto prvky: reštrukturalizácia súčasných opatrení, nový núdzový mechanizmus s cieľom reagovať na krízové situácie, rozsah aktivít Európskeho globalizačného fondu rozšíriť aj na poľnohospodárov a zmeny týkajúce sa priamo sektora mlieka. Čo sa týka nového nariadenia, je tam v porovnaní s aktuálnym niekoľko zmien, to je referenčné prahové množstva, ktoré boli predtým ceny, budú môcť byť aktualizované, čo doposiaľ nebolo možné. Otvorenie intervencie pre maslo a sušené odvedené mlieko sa
sa predĺžilo od 1. marca do 31. septembra. Pôvodne bolo do konca augusta, to je tá zmena. Limit pri nákupe masla sa zvýšil na 50 000 tón, pôvodne je 30 000 tón. A medzi produkty oprávnené na súkromné skladávanie bol doplnený syr, ale tu treba zdôrazniť, že s chráneným označením pôvodu alebo s chráneným zemepisným označením. Ďalšie opatrenia sú vývozné náhrady. Použitie vývozných náhrad je ale obmedzené len na krízové situácie a náhrady sú stanovené na nulu. Opatrenie v prípade krízy, to je komisia môže prijať opatrenia proti narušeniu trhu a na riešenie špecifických problémov. Záchranná sieť pre sektor mlieka, to už bolo spomínané, a pomoc pre dodávanie mliečnych výrobkov deťom. Tu program zostáva v takom rozsahu, ako bol, až na to, že členské štáty musia vypracovať implementačnú stratégiu, s čím Slovenská republika nemá problém a i naďalej budeme sa podieľať na tomto programe. Pre vašu informovanosť, v školskom roku 2013-2014 sa do programu zapojilo 1919 škôl a podporujeme 31 výrobkov. A pre ilustráciu v školskom roku 2004-2005, kedy sa vlastne program školského mlieka spúšťal, to bolo 100 škôl a podporovali sme vlastne 5 výrobkov. Nástroj po zrušení kvót, pomoc prvého piliera, viazané platby, platba na dvojnice, druhý pilier, využívanie programu rozvoja vidieka pre znevýhodnené oblasti, pomoc na reštrukturalizáciu a investície do modernizácie technológií, podpora na zvýšenie konkurenceschopnosti a produkčnej výkonnosti podniku a agroenvironmentálne opatrenia súvisiace s klímou, povinné opatrenia, posilnenie trhových opatrení, to som spomínala pred chvíľkou, predĺženie verejnej intervencie, zvýšenie limitu pri nákupe masla a doplnenie syra medzi oprávnené produkty. Štvrtý nástroj po zrušení kvót, mliečny balíček. Európska komisia si veľmi sľubuje od tohoto opatrenia. Členský štát môže ustanoviť písomné zmluvy medzi prvovýrobou a spracovateľom ako povinné, čo považujeme za dobrý nástroj stabilizácie cien. Prvovýroba môže vyjednávať o podmienkach zmluv prostredníctvom svojej organizácie výrobcov. Súčasťou vyjednávania môže byť aj cena súrového kravského mlieka. Členské štáty môžu uplatniť reguláciu dodávky syrov s chránenými označeniami, pokiaľ o to požiada organizácia výrobcov alebo medziodvetvová organizácia. Špecifické pravidlá pre medziodvetvové organizácie umožňujú vykonávanie viacerých spoločných aktivít členmi dodávateľského reťazca a zasielanie informácií o dodávkach mlieka po zrušení kvót. Ako nástroj po zrušení kvót je to možnosť reagovať v prípade výkyvov na trhu a využitie vlastne krízovej rezervy. Ďalšie nástroje sa neustále prerokovávajú a tak ako spomínala pani riaditeľka Štefániková, v tejto téme sa konala 24. septembra v Bruseli konferencia s témou smerovanie mliečneho sektora po zrušení kvót. A cieľom tejto konferencie bolo prerokovať potreby prijímania opatrení, aby sa zamedzili ťažkostiam v sektore. No a čo na to komisia? Viem, že sa pousmiete, ale komisia neočakáva žiadne výkyvy v súvislosti so zrušením kvót, aj keď už v súčasnosti eviduje významné investície do zvýšenia produkcie. Európska komisia zdôraznila, že v minulosti nepomohli predísť kvóty v kríze, čiže nie sú riešením a navyše obmedzujú trh. Tiež upozornila, že máme iné legislatívne nástroje, treba sa však zamerať na to, či sú dostatočné a efektívne, ale reagovali sme, že nástroje by mali kopírovať produkciu a vlastne nie ju obmedzovať. V rámci Európskej únie doporučili, že sa máme zamerať vlastne na export, významný je pre nich syr a sušené odvedené mlieko. Riešenia, ktoré navrhovala komisia, navýšenie krízového fondu, no ale to by mohlo mať vlastne negatívny dopad na priame platby, preto s takýmto riešením treba
zaobchádzať opatrne. Vytvorenie monitorovacieho centra, to je tá tzv. Spomínaná monitorovacia agentúra, kde ročné alebo polročné analýzy sú podľa Európskej komisii nedostatočné, potrebujú mesačné alebo aspoň štvrťročné analýzy. Európska komisia potrebuje mať flexibilnú možnosť robiť analýzy a reagovať tak na vzniknutú situáciu a zároveň ju regulovať. Komisia zadala nezávislým inštitúciám vypracovať analýzu o budúcnosti alebo o budúcom vývoje sektora mliečného. Táto analýza zatiaľ nie je verejne dostupná, ale tvorcovia niektoré odporúčania prezentovali a odporúčili tieto analýzy. Sledovanie cien, podpora tvorby organizácií výrobcov, zabezpečenie ich dostatočnej veľkosti, to sa samozrejme môže na úrovni jednotlivých členských štátov líšiť, kompenzácie, čiže platby za pridanú hodnotu pre spoločnosť, podpora tvorby značky, to sú chránené zemepisné označenia a označenia pôvodu, tvorba družstiev, podpora investícií v sektore mlieka, uľahčenie prístupu ku kapitálu, zameranie sa na strategické výhody regiónov a zavádzanie regionálnych programov, ktoré by vlastne podporili ekonomickú silu. Členské štáty by mali mať väčšiu zodpovednosť v realizácii STP, čo sa týka mliečneho sektora, na čo komisia kladie mimoriadny dôraz je využitie nástrojov mliečneho balíčka. Je potrebná lepšia analýza trhu, je potrebné monitorovanie cien a vznikla myšlienka vytvorenia tej monitorovacej agentúry. Je potrebné vypracovať krátkodobé, strednodobé a dlhodobé analýzy. Myšlienka povinného výnimočného zmrazenia výroby a povinného dočasného skladovania bez platby. Vidíte link, kde sú všetky závery komisie aj prezentácie v prípade vlastne záujmu, ak by ste si to chceli pozrieť. Všetky podnety komisia a odborníci DJ Agri a experti budú ešte analyzovať. Závery z oboch workshopov v rámci konferencie budú vyhodnotené a na základe toho sa spustí diskusia. Diskusia na Rade a parlamente sa očakáva koncom roka 2013, najneskôr však začiatkom roku 2014. Čo sa napokon komisia rozhodne prijať, to je ešte veľmi otázne. Vyjadriť sa však stanoviska komisie budeme môcť na Rade ministrov, preto všetky vaše podnety uvítame.